Já, keby som mal dediť, tak... strikové auto. A na čo by ti bolo? Má veterána. A? Čo, a ročník 55? Garážované. Pôvodný lak. Prvé auto, ktoré som kedy šoféroval. Keď si mal 18. Tak 7-8. Prosím ťa, a čo by si s ním robil? Hej? Garážoval. Ale kde máme garáž? Tak by som kúpil. Kvôli starému autu? Je to veterán. Je v tom nejaký rozdiel? V cene? Akú má cenu? Veľkú. Ako? Zhruba 90 tisíc. Koľko rokov má tvoj striko?